Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a kandidát do Európarlamentu Braňo Ondruš prichádza s ďalšími informáciami o predsedničke Európskej komisie Uršule von der Leyenovej. Kšefty predsedničky Európskej komisie časť 2. Ohlušujúce ticho. Ursula von der Leyenová čelí závažným súdnym procesom, ako aj vyšetrovaniu Úradu Európskeho prokurátora pre poškodenie finančných záujmov EÚ. Na Slovensku sa však mlčí už o finálnych výsledkoch prešetrovania zo strany Európskeho dvora auditorov a odhalenia Úradu Európskeho ombudsmana. Obe inštitúcie už jednoznačne skonštatovali, že predsednička Eurokomisie vedome porušuje európsku legislatívu, a zatajuje zásadné informácie o najväčšom tendri EÚ na vakcíny proti COVID-19 v hodnote 35 miliárd eur. Ursula von der Leyenová už takmer 3 roky napriek zisteniam európskych dozorových inštitúcií a vyšetrovaniu európskeho prokurátora odmieta zverejniť kľúčovú komunikáciu so šéfom americkej farmafirmy, ktorej pomohla k najväčšiemu kšeftu svojho života porušila pritom viacero postupov a pravidel a naďalej porušuje európske zákony. Po jej utajovanej komunikácii okamžite vyskočila cena vakcíny o 25% oproti tomu, čo sme zaplatili za tú istú vakcínu predtým. A celé to platíme my, členské štáty Európskej únie, z daní našich obyvateľov. Ak sa ani vám, ako aj mne, toto nezdá normálne, ak sa to aj vám zdá ako totálna zvrhlosť a k tomu ako ja chcete zabrániť, príďte k voľbám do Európskeho parlamentu.